Vo výskume na univerzitách sa študentov okrem iného pýtali, ak by ste mohli Bohu položiť jednu otázku, ako by znela? Verili by ste, že absolútne prevládla otázka, ktorá sa Boha pýtala, prečo dopúšťa bolesť a utrpenie? To naznačuje, ako by Boh bol príčinou, zdrojom našej bolesti. Všetci sa zrejme zhodneme na tom, že bolesť nám ukazuje, že niečo nie je v poriadku. Kniha Davida Asherika Trpiaci Boh pomáha mnohé pochopiť. Už samotná predstava trpiaceho Boha je rozporúplná. Dobrou správou však je, že Boh sa neizoloval od územia napadnutého bolesťou, ale prišiel priamo do jeho stredu. Súvisí to s láskou. Boh je láska, preto trpí s nami. Aj to sa môže zdať čudné. Dobrou správou však je, že prichádza čas, keď, ako hovorí Biblia, nebude už žiadna bolesť. Dajme teda Bohu príležitosť predniesť svoje argumenty. James, mnoho ľudí v dnešnom svete začne uvažovať o Bohu až vo chvíli, keď sa im stane niečo zlé. Vtedy začnú Boha preklínať a obviňovať ho. Je to pravda. Problém bolesti a spôsob, ako sa s ním vyrovnávame, je opísaný v knihe Jób, ktorú považujeme za najstaršiu knihu Biblie. Zlorečenie Bohu za utrpenie, ktoré prišlo do života človeka, je v tejto knihe veľmi dobre vyjadrené hneď na začiatku, keď sa v Jóbovom živote začali diať hrozné veci. Jeho žena mu povedala, zloreč Bohu a zomri. Na tejto knihe je však zaujímavé, že sa začína vysvetlením. Ukazuje, že za utrpením v Jóbovom živote nestojí Boh, ale Satan. Myslím si, že ľudia obviňujú Boha zo všetkého zlého preto tak rýchlo a rozhodne, lebo zabudli na existenciu bytosti zla, ktorej jediným cieľom na zemi je ničiť a spôsobovať bolesť. V ďalšej časti knihy Jób môžeme sledovať rozhovor Boha s Jóbom. Tento rozhovor ukazuje, ako sa ľudia často usilujú ospravedlniť seba a svoje konanie obviňovaním Boha. Pýtame sa, prečo je v Afrike hladomor? Ale nepýtame sa, prečo žijeme vo svete, kde trpíme epidémiou obezity v Austrálii, v Európe či Spojených štátoch. Ale nechceme sa podeliť o našu hojnosť a prebytky s tými, čo trpia nedostatkom. Takéto otázky si nekladieme. Oveľa ľahšie je povedať, hej, je to tvoja chyba. Obviniť niekoho iného. Jedným z dôvodov, prečo je otázka bolesti a utrpenia taká problematická, predovšetkým pre veriacich, je tvrdenie Biblie, že Boh je láska. Ľudia si teda kladú otázku, ak je Boh milujúcim Bohom, prečo dopúšťa bolesť a utrpenie. V prvom liste apoštola Jána v 4. kapitole vo verši 8. sa konštatuje, že Boh je láska. To znamená, že Boh je nielen milujúci, ale že Boh je stelesnením lásky. A všetko, čo robí a hovorí, celý jeho vzťah s ľuďmi je motivovaný práve touto láskou. Okrem toho, Peter, Boh trpí s nami. V prvom liste Jána v 4. kapitole vo veršoch 9 a 10 sa hovorí: Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal na svet svojho jednorodeného syna, aby sme skrze neho mali život. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že on miloval nás a poslal svojho syna ako obetu zmierenia za naše hriechy. Vidíme, že Boh je ochotný poslať svojho syna, aby za nás zomrel, aby bol hriech navždy odstránený a my sme mohli žiť po celú večnosť. Daniel aj Peter veľmi dobre poukázali na to, že Boh je láska. A ako Peter podotkol, práve to spôsobuje niektoré problémy. Čo také vedel Jób, o čom nemala jeho žena ani tušenie? Myslím si, že rozdiel spočíval v tom, že Jób vložil všetku svoju dôveru v Boha. Zašiel až tak ďaleko, že vo svojom vyhlásení povedal, že aj keby ho Boh zabil, stále bude v neho dúfať. Čo to znamená? Mne to hovorí, že Jób mal s Bohom vzťah založený na láske a dôvere. Vzťah, ktorý presahoval každodenné okolnosti, v ktorých žil. A práve takýto vzťah by sme mali mať s Bohom.
Ide o veľmi hlboký vzťah, nie o nejaký povrchný a bezvýznamný vzťah. Otázkou je, či nám stačí taký vzťah s Bohom, v ktorom keď dostaneme dobroty, radujeme sa. Alebo najskôr Boha ignorujeme, ale ak sa nám stane niečo zlé, tak ho obviňujeme. To nie je ozajstný, úprimný vzťah. Ide skôr o veľmi plytký prístup k dôležitým životným otázkam. Job však vedel, že všetko dobré, čo sa mu kedy stalo, pochádzalo z ruky milujúceho Boha. Rovnako ako všetko dobré, čo ešte len malo prísť. A Job sa dozvedel, že to zlé, čo ho postihlo, nebolo od Boha. Boh ho neprenasledoval. Neubližoval mu. Za Jobovou bolesťou stála temná mocnosť, ktorej sa však Job nepoddal. Naopak, aj naďalej dôveroval Bohu, ktorý je zosobnením lásky. A Job sa tejto nádeje nevzdal. V Jobovej knihe zaznieva viera, že na konci svojich dní bude stáť pred Bohom. Job vedel, na čom je založená jeho nádej, a práve preto mohol mať svoj pohľad zameraný na budúcnosť a mohol dôverovať Bohu. Často počúvam, ako sa ľudia pýtajú, prečo sa dobrým ľuďom stávajú zlé veci. Ale takmer nik sa nespýta, prečo sa vôbec niekomu dejú dobré veci. Áno, prežívame bolesť a utrpenie, ale máme skúsenosť aj s láskyplnými vzťahmi. Obdivujeme krásu zeme. Okolo seba vidíme nádheru prírody. A môžeme vidieť kontrast na jednej strane dobro a láska a na druhej strane zlo, bolesť a utrpenie. Na začiatku Biblie v správe o tom, ako Boh stvoril svet, sa dozvedáme, že všetko bolo veľmi dobré. Hovorili sme, že Job vedel, že všetko dobré, čo má, pochádza od milujúceho Boha. Boh miluje ľudí, preto ich dal na túto nádhernú planétu. Ale keď ju ovládol hriech, všetko sa pokazilo. V knihe Genesis v 4. kapitole v 8. verši sa dozvedáme, že dokonca už prvé dve deti Adama a Evy, ich synovia Kain a Ábel, sa dostali do sporu a Kain zabil svojho brata Ábela. Adam a Eva milovali svoje deti. A napriek tomu sa v Kainovi objavilo čosi, čo viedlo k zabitiu Ábela. Ábel si o smrť nekoledoval. Často hovoríme o utrpení nevinných. To bol aj Ábelov prípad. Nezdá sa, že by si zaslúžil smrť. A napriek tomu, len čo sa objavil hriech a ľudia opustili záhradu Eden, bolesť a zlo sa začalo na zemi rozmáhať. Áno, zlo veľmi jasne pochádza z diabla. Okrem toho môžeme pozorovať neustály zápas, v ktorom sa Satan pokúša potúpiť Boží charakter a predstaviť nám falošný obraz Boha tým, že obviňuje Boha za bolesť a utrpenie. V Biblii však vidíme aj ľudí, ktorí sa sami podieľali na svojom utrpení. Napríklad Dávid sa dopustil cudzoložstva a následne poslal na smrť muža Batšeby. V žalmoch potom čítame, ako Dávid smúti nad svojim konaním a utrpením. Spôsobil jeho utrpenie Boh? Nie. Aj v našich životoch a v udalostiach vo svete sú situácie, kde sa sami podieľame na bolesti a utrpení. Ale tak ako Adam s Evou, aj my často hľadáme, koho by sme mohli obviniť za svoje zlyhanie. Veľmi neradi pripúšťame možnosť, že niekedy si za vlastné nešťastie môžeme sami. Spomínam si na rozhovor s Bonom zo skupiny U2. Dostal otázku, ktorá sa týkala hladomoru v konkrétnej africkej krajine. Kde v tom všetkom vidíte Boha? Jeho odpoveď bola veľmi zaujímavá. Povedal, veľa som o tom premýšľal a prestal som sa hnevať na Boha. Pretože veľa z toho, čo súvisí s utrpením na zemi, má príčinu v tom, že ľudia nie sú k sebe milí. Naopak sú k sebe nesmierne krutí. Neradi to priznávame. A neradi o tom uvažujeme, pretože si uvedomujeme, že my sami máme chyby a prispievame k všetkému zlu.
Myslím, že veľmi často sa neovládame. Sme nezodpovední a veľmi rýchlo sa zbavujeme viny. Myslím si, že náš pohľad na zlo súvisí aj s našim životným postojom. Náš pohľad na život ovplyvňuje spôsob, akým vnímame, čo sa odohráva okolo nás. Ak sme presvedčení, že to, čo tu žijeme, je všetko, že nič ďalšie nepríde, že len prichádzame a odchádzame, že život je len krátky a krutý, potom je to temný a žalostný pohľad. Ale ak vnímame život len ako krátku predohru večného života v nebesiach, potom to mení náš pohľad. Ako všetci, aj ja som zápasil s bolesťou. Najväčšou výzvou pre mňa bolo, keď sa narodila naša prvá dcéra. Nevážila ani 1,5 kilogramu, bola úplne maličká. Bolo to prvýkrát, čo som spochybňoval Boha. Pochyboval som, lebo som videl, ako moja dcéra trpí. Bolo nesmierne ťažké vyrovnať sa so žiaľom, ktorý mi to spôsobovalo, ak mi rozumiete. Bolo to naozaj veľmi ťažké obdobie. Je ťažké sa na to pozerať. A vy sa pýtate, Bože, nemôžeš niečo spraviť? Nespravíš niečo? A vtedy som si spomenul na text zo žalmu, ktorý hovorí: plač môže trvať do noci, s ránom však prichádza plesanie. Dnes má moja najstaršia dcéra 8 rokov. A mal som šťastie, lebo ono, plesanie, prišlo naozaj rýchlo. Ona je naozajstným svetlom môjho života. Mám však priateľov, ktorí prechádzali rovnakými alebo podobnými ťažkosťami, ale ich radosť neprišla tak rýchlo. Lenže radosť napokon príde, ak máme vieru a vytrváme. Ak vnímame život z dlhodobej perspektívy, ak sa držíme viery a sme Bohu verní, potom raz príde aj radosť. Myslím si, že takýto pohľad dáva bolesť a utrpenie do úplne inej perspektívy, než keď sa zameriavame len na tento život. Musíme myslieť na to, čo nás ešte čaká, čo ešte príde. Niekedy obviňujeme Boha za to, že niečo dopustil, keď niekto príde o dieťa a podobne. Ale niekedy, aby sme sa mohli naozaj tešiť z výhľadu z vrcholu, musíme najprv prejsť tmavým údolím. Cez bolesť sa môžeme naučiť naozaj veľmi veľa. Moja najhoršia skúsenosť bola, keď sme prišli o Jacksona. Ale o ňu a o nádej, ktorú mám v Ježišovi, som sa podelila s množstvom žien a pomohla som im v ich zápase. A Boh hovorí, všetky veci slúžia na dobro tým, čo milujú Boha. V súvislosti s deťmi, o ktorých sme hovorili, zohráva veľkú úlohu kontext, do ktorého zasadíme bolesť a utrpenie. Ak sa na to pozrieme z perspektívy veľkého sporu, zápasu medzi dobrom a zlom, môže sa nám všetko javiť inak. Uvažoval som o svojom synovi, ktorý ochorel na diabetes typu 1, skôr ako mal 3 roky. 2-krát denne sme mu s manželkou píchali inzulínové injekcie. Pamätám si, aké to bolo pichnúť do menej než 3-ročného chlapca ihlu. Pozeral sa na mňa a bez slov mi hovoril: prečo mi to robíš? Samozrejme, všetko to vyplývalo z jeho choroby a ako diabetikovi sme mu píchali injekcie, aby sme mu predĺžili život. Tomu však nemohol rozumieť. Určitým spôsobom si to spájam s obrazom Boha. Boh sa snaží ochrániť nás pre večnosť. A počas veľkého sporu trpí spolu so svojimi deťmi. A my, jeho deti, nie vždy rozumieme, prečo musíme toľko trpieť. Presne tak. Áno, myslím si, že je to veľmi dobrá myšlienka. James hovorí o celkovom pohľade. James, keď sa vrátime k spomínanému príbehu o Jóbovi, spomínam si, že Satan je obmedzený v tom, čo môže robiť. A hoci sa nám dejú strašné veci, Satan je určitým spôsobom limitovaný. Je to tak? Je to tak. Ale predstavme si, že by limitovaný nebol.
Satan je zosobnením zla. Ak by neexistovali žiadne hranice, mohol by nás týrať. Mohol by nás po celý život držať v nekonečnej bolesti, a to tak dlho, ako by len chcel. Z toho celého však vyplýva iná otázka. Ak je Satan určitým spôsobom obmedzený v konaní zla, prečo nie je obmedzený úplne? Je veľmi ťažké nájsť odpoveď, ale myslím si, že smelo môžeme povedať, že ak by sme ako hriešni žili v dokonalom svete, bolo by to poprvé porušením vesmírnych zákonov, ako ich vyjadril Boh, a po druhé, žili by sme už akoby v nebesiach, ale išlo by o veľmi skazenú verziu nebies. A v určitej chvíli by sme museli mať vieru. A verili by sme buď našim pochybnostiam a otázkam, alebo by sme verili Bohu. Ak by som si mal vybrať, dal by som prednosť viere v nebeského Otca, ktorý do môjho života prináša mnoho dobrého. Drží vo svojich rukách môj život a moju budúcnosť. A to aj počas veľmi temných období, ktoré prichádzajú do života každého jedného z nás. Keď sa pozeráme na problém bolesti a utrpenia, spomenuli sme, že Boh je Bohom lásky a miluje nás vytrvalo. Hovorili sme, že Boh nie je pôvodcom zla na svete, ale že zlo prišlo, lebo to Satanovi umožnili naši prví rodičia a že Satan sa usiluje o naše zničenie. Daniel, čo ďalšie ti hovorí Jóbov príbeh? To zlé, čo sa nám deje, nie je Božou vôľou. Jobova žena dovolila diablovi, aby ju presvedčil, že Boh nie je dobrý a pravdivý. Job to nedovolil. Dôveroval Bohu. Myslím si, že v Jobovom príbehu sa objavuje aj ďalšia myšlienka, ktorú predstavujú jeho priatelia. Tí prichádzajú k záveru, že Job trpí, lebo sa niečoho dopustil a Boh ho za to trestá. Ale presný opak je pravdou. Myslím si, že dokonca aj dnes sa pozeráme na chudobných a trpiacich a máme tendenciu myslieť si, že sú leniví alebo hlúpi. Ľudia však trpia, lebo žijeme vo veľmi skazenom svete. Zlé veci sa odohrávajú všade naokolo. A áno, ak chceme, môžeme v nich nájsť niečo dobré. Ale v tomto svete sa dejú také hrozné veci, že v nich nie je možné nájsť vôbec nič dobré. Jediné dobro a nádej, ktorú máme, súvisí so životom, ktorý príde. A nejde o to, či niekto zhrešil alebo nie. V skazenom a hriešnom svete trpia aj nevinní. Naša nádej však presahuje tento svet prostredníctvom viery v Krista. V tomto kontexte vlastne hovoríš, že bolesť nám ukazuje, že na tomto svete niečo nie je v poriadku. Presne. Nachádzame sa uprostred vojnovej zóny a musíme si toho byť vedomí. A v súvislosti s našou budúcnosťou musíme robiť správne rozhodnutia. Na jednej strane je Boh lásky a na strane druhej je nepriateľ, diabol. Keď hovoríme, že Boh je láska, náš najlepší obraz sa nachádza v Ježišovi. Keď Boh prišiel na túto zem v osobe Ježiša, aký to bol Boh? Čo Ježiš robil? Akou bol osobou? V Matúšovom evanjeliu nachádzame mnoho zmienok o tom, ako Ježiš uzdravoval. Mnoho príkladov ukazuje, ako Ježiš prejavuje súcit, a to nielen svojim blízkym, rodine či ľuďom z vlastného národa. U Matúša v 8. kapitole vo veršoch 5 až 14 prichádza za Ježišom rímsky vojak a hovorí mu: môj sluha je ochrnutý a trpí. A Ježiš tohto sluhu uzdravuje, takže Ježiš nám svojim konaním ukazuje, že Boží charakter je založený na láske. James, chcem len nadviazať na to, čo hovoril Peter, lebo to považujem za veľmi dôležité. Bolesť nám niečo hovorí. Áno, hovorí. A opäť si myslím, že ide o neoddeliteľnú súčasť toho, že žijeme v hriešnom svete.
V dokonalom svete by sme bolesť nepotrebovali, pretože tam nie sú všetky tie trápenia, ktoré súvisia s bolesťou. Ak by sme však mali bezbolestnú, nesmrteľnú existenciu v svete silne poznačenom hriechom, bolo by tu hneď niekoľko problémov. Poprvé, ide o dva nezlučiteľné svety. Hriešni ľudia majú sklony ubližovať ostatným. Je to smutné, ale vidíme to všade naokolo, nie len vo vojne alebo pri zneužívaní. Ak by to však bolo možné, potom by sme zrejme nerozumeli, prečo sme oddelení od dobrého a od zdroja života. A keďže tušíme a cítime, kde je problém, vidíme ho v nás, v našich deťoch, v celkovej skúsenosti ľudstva. A to nás privádza k otázkam. Niekedy sa tie otázky pýtame nesprávne, ako študenti na univerzite. A uvedomujeme si, že na svete je naozaj niečo veľmi zlé. A preto pred nami stojí rozhodnutie. Akú odpoveď si vyberieme? Odpoveď zloreč Bohu a zomri, ktorú mala pripravenú Jóbova žena? Alebo Jóbovú odpoveď, ktorá znela: budem Bohu dôverovať, nech sa deje čokoľvek. Problém nás v západnom svete je, že v podstate nám nič nechýba. Máme 3 jedlá denne, dom, prácu a tak ďalej. A niekedy Boh dovolí, aby sa náš svet zatriasol. To nám môže pomôcť vidieť, že vôbec nie sme pánmi svojich životov. Viete, priemerný vek je dnes u nás v Austrálii približne 80 rokov. A možno si povieme, to je naozaj dosť. Ale ak si vezmeme 80 alebo hodzaj 100 rokov a vydelíme to večnosťou, to sa vlastne ani nedá spočítať. Chcem však povedať, že na tomto svete sme, ako hovorí kniha Kazateľ, len ako tráva, ktorá vyrastie a uschne. Myslím si, že jednou z ilúzií, ktoré my, ľudia zo západu, máme, je predstava, že môžeme žiť dlhým a spokojným životom. Lenže otec mi rok pred svojou smrťou, mal vtedy 74, povedal: ľudia si myslia, že keď zostarneš, už sa ti nechce žiť. Lenže teraz chcem žiť viac ako kedykoľvek predtým. Biblia nám hovorí, že tento temný príbeh speje k svojmu záveru. Áno, nachádzame sa vo vojne. Sme uprostred zápasu, ale Boh tento konflikt privedie ku koncu. To sa uskutoční pri druhom príchode Krista. Biblia nám dáva zasľúbenie, ktoré sa nachádza v knihe Zjavenie, 21. kapitola, verš 4. Hovorí sa tam: Boh im zotrie z očí každú slzu a smrť už viac nebude, ani smútok, ani nárek, ani bolesť už nebude, lebo čo bolo skôr, sa pominulo. Biblický príbeh je príbehom o tom, ako naši prví rodičia urobili v záhrade Eden zlé rozhodnutie, ktorým dali prednosť satanovým tvrdeniam namiesto Božích zasľúbení. A dnes, každý deň, musíme robiť rozhodnutia, či chceme byť v Božom kráľovstve, v ktorom Boh zotrie z našich očí všetky slzy a nebude už žiadna bolesť, žiadne utrpenie a žiadna smrť. Je to naozaj nádherná predstava. Ale viem, že nás budú sledovať ľudia, ktorí budú v podobnej situácii, v akej som bola aj ja. Vieme, že koniec bude krásny, je to zasľúbenie. Ale čo práve teraz? Sme tu sami? Čo ak je to tak, že nás Boh jednoducho vyhodil a povedal: vieš čo, postaraj sa o seba, kým sa vrátim? Nie. Či nepredávajú 5 vrabcov za 2 haliere? A Boh ani na jedného z nich nezabúda. Vy však máte spočítané aj vlasy na hlave. Nebojte sa, vy ste drahší ako mnoho vrabcov. Nie je to nádherné? Dnes sme z Božieho slova opäť zistili, že Boh je láska. Že On nie je príčinou našej bolesti. A aj keď poisťovne hovoria, že katastrofy sú Božím zásahom, nie je to pravda. Biblia hovorí niečo iné. Podľa Biblie máme nepriateľa, ktorý dostal možnosť prísť do nášho sveta. On je príčinou našich ťažkostí. Dobrou správou je, že Boh má nad všetkým moc. O veľkom spore medzi dobrom a zlom, medzi Kristom a Satanom, nám Biblia hovorí, že prichádza čas, keď sa bolesť skončí.
Je zaujímavé, že väčšina filmov sa končí myšlienkou, že napokon budeme žiť navždy šťastne. Možno si pamätáte, keď vám ako deťom čítali rozprávky, ako napokon všetci žili šťastne. V našich srdciach je túžba po večnom šťastnom živote. Filmy ako Star Wars alebo Avatar, všetky sa končia tým, že hoci prebiehala vojna a zúril konflikt, napokon všetci žili šťastne. Dnes vás chcem znova uistiť, že Biblia sa končí optimistickou správou, že jedného dňa, a bude to čoskoro, sa Kristus vráti na túto zem a stane sa to, čo je túžbou srdca každého človeka. Život vo svete, kde nebude žiadna bolesť, žiadne utrpenie, žiadny smútok, ako sme pred chvíľou čítali v Zjavení 21.4. Tento text by som chcel vo vašej Biblii podčiarknuť. Zjavenie je poslednou knihou Biblie. Boh im z očí zotrie každú slzu. Uvažujte o tom. Žiadne slzy. Na svete nebude nič, čo by ich prinieslo späť. A smrť už viac nebude. Bude to nádherné. Žiadne odlúčenie, smútok, plač. Žiadna bolesť. Predstavte si taký svet. Prísť o takýto svet by znamenalo prísť o každú nádhernú nádej, ktorú ľudstvo nosilo vo svojom srdci. Práve preto to Boh tak jasne hovorí vo svojom slove. Chcem každého z vás dnes povzbudiť, aby ste prijali Ježiša a pripravili sa na jeho skorý návrat, pretože Ježiš príde skoro. Tento svet nebude pokračovať navždy taký, ako je teraz. Ježiš sa čoskoro vráti. A verím, že vy aj ja urobíme dobré rozhodnutie. Každý sa musí rozhodnúť. Skloňme hlavy k modlitbe. Náš Otče, ktorý si v nebesiach, ďakujeme ti dnes za svet, o ktorom sme práve čítali, kde už nebude žiadna bolesť, žiadny smútok, žiadny žiaľ. Túžime, Bože, aby to prišlo rýchlo. Prosím ťa o požehnanie každého diváka. Nech prechádza cez akékoľvek ťažkosti. Niektorí možno prišli o milovaného človeka, iní majú problémy s deťmi alebo s rodičmi. Bože, len Ty si ten, kto pozná naše zápasy. Veríme, že máš odpovede na všetky naše potreby. Požehnaj dnes každého z nás a zachovaj nás verných až do Ježišovho návratu. Modlím sa v Kristovom mene. Amen. V slovenskom znení účinkovali Ivo Gogál, Tomáš Horvát, Zuzana Kizeková a Štefan Richtárech. Spolupracovali Bronislav Šóš, Betty Turčanová, Erika Janušková, Rudolf Nať, Jaroslav Patráš, Miroslav Danihel, Martin Galanda a Pavel Gejdoš. Slovenské znenie vyrobilo Štúdio Nádej.